Predstavíme si prvú rozplavbu disciplína 100 metrov prsia žiačky, dráha číslo 1 Bekečová Nela, dráha číslo 2 Zapachová Tereza, dráha číslo 3 Hanák Viktória, dráha číslo 4 Uličná Zuzana, dráha číslo 5 Žofajová Zoja, dráha číslo 6 Fabianová Eva, dráha číslo 7 Perháčová Nina Barbora, dráha číslo 8 ostáva voľná. Druhá rozplavba dráha číslo 1 Gavlová Petra, dráha číslo 2 Vyglašová Paulína, dráha číslo 3 Glembová Zoe, dráha číslo 4 Genská Ema, dráha číslo 5 Jaščurová Miriam, dráha číslo 6 ostáva voľná, dráha číslo 7 Jakubek Nelly, dráha číslo 8 Žoldáková Liana. Disciplína 50 metrov prsia žiačky. Prvá rozplavba dráha číslo 1 až 8 ostáva voľná. Druhá rozplavba dráha číslo 1 Murín Zara, dráha číslo 2 Zapachová Tereza, dráha číslo 3 Mervová Eliška, dráha číslo 4 Vojtechová Lucia, dráha číslo 5 Fabianová Eva, dráha číslo 6 Žiaková Zoja, dráha číslo 7 Bartková Karolína, dráha číslo 8 Žoldáková Liana.
Predstavíme si tretiu rozplavbu. Dráha číslo 1 Jurčová Tatiana, dráha číslo 2 Jakubek Nelly, dráha číslo 3 Jaščurová Miriam, dráha číslo 4 Domaracká Anna Mária, dráha číslo 5 Bajtošová Eliška, dráha číslo 6 Hrčová Tereska, dráha číslo 7 Romanová Nina, dráha číslo 8 Rešovská Timea.